Aj ty si tu už druhýkrát, alebo si nevyhrala? Prišla si vyhrať? Nevyhrala som, vyslovene vyhrať som neprišla. Prišla som sa zabaviť. No čo baví, tak ideme na to? Ideme na to. Sme zvedavé. Vítam novú peticu nákupných maniačok v tomto týždni. Vzhľadom na to, že naša krajina doposiaľ žila volebnou tematikou, tak sme sa rozhodli dať takýto pracovno-politický podmaz aj tohto týždňovej téme. A tá znie, obleč sa ako prezidentka. Vašou úlohou bude super si zostaviť outfit na taký klasický pracovný deň prezidentky. Z istotou prezidentkova nebudeme, tak sa skúste zahrať vy, ako by ste reprezentovali našu krajinu, keby ste sa prezidentkou stali. To znamená, že musíte myslieť aj na také aspoň základné protokolárne pravidlá. Nesmiete mať odhalené ramena, dĺžka sukne musí byť minimálne po kolená, mali by ste mať asi neutrálnu obuv, neutrálne farby, to znamená, že žiadne vzory, volány, žiadne nejaké modné výkriky. Veľmi taký decentný, elegantný, distingovaný outfit. Verím tomu, že to zvládnete a každá z vás sa stane skutočnou dámou a možno niekedy v budúcnosti aj prezidentkou našej krajiny. Držíme vám palce a vidíme sa v paláci. Ja som s témou veľmi spokojná, milujem eleganciu, milujem ten štýl obliekania, takže si myslím, že to nebude problém. Ja osobne som veľmi spokojná. To urobil nás chvál. Najprv som bola popoluška, teraz možno, že budem prezidentka. Nepáči sa ti téma? Páči sa mi téma, ale štilizovať to do neutrálnych farieb, to urobilo nás chvál. No tak napríklad prezidentka nepôjde v takejto rúžovej, alebo no, v tej mojej zbožňovanej červenej, no ale ako ja myslím, že téma nie je zlá. Téma je super, je ženská, je dobrá, ale myslím, že to bol zámer nás trochu niekam spratať, vieš. Možno si zoberieme z toho štýlu niečo a začneme sa tak obliekať. Ako myslím si, že mala nakoniec tá Natália pravdu.